Tak verím, že ste si trošku oddychli aj počas prestávky, prediskutovali tieto rôzne témy, ktorými sa sprevádzame vlastne počas celého dňa. A tento náš tretí blok bude zameraný na prístupnosť a participáciu. Prístupnosť a participácia sa tiež vlastne veľmi spájajú a sú podmienené jedno s druhým, pretože ak niečo nie je prístupné, tak naozaj môže zabraňovať tomu, že sa ľudia zúčastňujú na tých aktivitách, pretože sú tam bariéry a tie bariéry im bránia v tej participácii. Na to, aby vlastne sme urobili prostredie prístupné, vznikli aj v Európskej únii takéto centrá a jedno z nich je Európske centrum prístupnosti. Je to pomerne nové centrum, pretože vzniklo len tento rok, ale združuje všetky európske krajiny. To je veľmi dôležité, že každá krajina tam má svojho zástupcu. Ja som teda zástupca za Slovensko a preto si dovolím odprezentovať, čo vlastne Európske centrum prístupnosti robí a ako sa aj vy ostatní môžete zapojiť do aktivít, ktoré vlastne toto centrum robí a čo vlastne môže vám poskytnúť, aké možnosti. Samotné heslo tohto centra je spoločne participovať na budovaní prístupnejšej Európskej únie pre osoby so zdravotným postihnutím. A čo sa týka vlastne takých aktivít, tým, že tá prístupnosť je široko chápaná, ona sa netýka len prístupnosti budov. Práve preto vlastne aj samotné centrum prístupnosti sa zaoberá aj prístupnosťou informačných a komunikačných technológií, samozrejme aj dopravy, prostredia, služieb a taktiež aj politík, pretože bez tých politík a bez tých stratégií zase by možno neboli tie veci, ktoré potrebujeme mať v realite. Čiže musia byť aj nejaké určité národné dokumenty, ktoré vlastne nám pomôžu posúvať do realizácie tie veci, ktoré potrebujeme práve k tomu prístupnému prostrediu a prístupnej spoločnosti. Takže participácia v tomto zmysle je veľmi dôležitá, čiže tá spoluúčasť ľudí so zdravotným postihnutím na tvorbe rôznych, či už politík, tých predpisov, stratégií, ale aj samotných dokumentov. To znamená, že aj tie dokumenty, ktoré sa vytvárajú a na základe ktorých potom treba v praxi my ako architekti riešime nejaké budovy, tak je tiež veľmi dôležité, aby nám pomáhali pri tvorbe týchto dokumentov všetci ľudia, ktorých sa to týka. Takže aby to nebolo len od stola, od úradníka, od nejakého akademika, ale aby naozaj tí ľudia boli do toho začlenení, všetci, ktorých sa to týkajú. To znamená, prostredie okolo nás si vytvárame spoločne. Nevytvára si ho len nejaká jedna skupinka a preto vlastne aj tá participácia, čiže to spoločné tvorenie je jedným z cieľov tohto Európskeho centra prístupnosti. Vedúcim centra je Jesús Hernández Galán. Možno ho niektorí aj poznáte, je na elektrickom vozíku a veľmi dlho, už vyše 20 rokov, sa venuje práve problematike prístupnosti pre všetkých ľudí a vo všetkých oblastiach. Čiže nielen v architektúre, ale aj v iných oblastiach. A je zakladateľom práve nadácie, ktorá sa volá ONSE. A samotná nadácia má názov Nadácia pre spoluprácu a sociálnu inklúziu ľudí so zdravotným postihnutím. Čiže už aj oni sami vlastne veľmi zdôrazňujú práve tú spoluprácu. A musím povedať, že naozaj v tom celom centre je veľmi veľa ľudí, ktorí práve majú nejaké zdravotné znevýhodnenie a je to veľmi cítiť, pretože mnohé tie aktivity, ktoré podporujú, sú naozaj mierené na tie cieľové skupiny. Že nie je to do šuflíku a nie sú to len dokumenty. Ďalšími partnermi určite poznáte mnohé tie združenia, ako je napríklad ENAT, Európska sieť bezbariérového turizmu, aby sa naozaj dalo cestovať po celej Európe, po celom svete. Potom sú tam aj ďalšie združenia, napríklad Európske fórum zdravotného postihnutia.
tiež v podstate zastrešujúca organizácia európska, ktorá vlastne zastrešuje organizácie ľudí so zdravotným postihnutím. A taktiež je tam aj Age Platform Europe, čiže zameraná na osoby rôzneho veku, na podporu ľudí staršieho veku a proste, aby sme nezabúdali aj na tieto rôznorodosti, aj čo sa týka veku. Tu vidieť taký prehľad všetkých krajín a jednotlivých zástupcov naozaj z rôznych oblastí, z rôznych organizácií, ktorí vlastne spolu komunikujeme a stretávame sa a vytvárame vlastne s podporou tohto Európskeho centra každý rok v každej krajine nejaké 3 podujatia, ktoré vlastne podporuje samotná Európska únia. Jedným z tých podujatí podporeným práve Európskym centrom prístupnosti je aj toto podujatie. Čiže verím, že aj budúci rok zorganizujeme ďalšie a ďalšie podujatia, ktoré vlastne budú pre nás, pre všetkých a na ktorých môžeme diskutovať rôzne veci. Tu ešte ďalej vidieť mnohé organizácie, ktoré sú zapojené do toho konzorcia. Či už Európsky inštitút Design for All Europe, EIDD, alebo aj z Írska Centrum excelentnosti univerzálneho dizajnu. Čiže skutočne veľmi veľa organizácií už existujúcich sa dalo dokopy a teraz práve pod tým zastrešujúcim názvom Európske centrum prístupnosti spoločne všetci vlastne zjednocujeme aj tie naše normy, čo sa týka prístupnosti, ale aj rôzne aktivity tak, aby boli v súlade vlastne v jednotlivých krajinách s tými nastaveniami Európskej únie. Čo robí vlastne takéto centrum? Jednak podporuje tvorbu legislatívy, to znamená, že aj my, ak potrebujeme pretlačiť určité predpisy, aby sa naozaj dostali aj do tej výkonnej časti, čiže vykonávacích predpisov, či už vyhlášok a rôznych iných, tak toto je tiež veľká podpora práve aj zo strany Európskeho centra prístupnosti. Ako som spomenula, vytvára sieť odborníkov vo viacerých krajinách, ktorí vlastne si môžu jednak zdieľať tie skúsenosti, porovnávať, čo je lepšie v jednej krajine, čo môžeme sami inšpirovať od iných. Prepája teda ľudí aj zodpovedných za prístupnosť v Európskej únii. To znamená, nadväzujeme kontakty priamo s tými, čo zastrešujú vlastne či už ministerstva alebo proste iné národné orgány. Vytvárame spoločné kontaktné miesto. Čiže toto je ten veľmi dôležitý bod, že je to také spoločné miesto, na ktoré sa dá obrátiť, keď je potrebné naozaj pretlačiť mnohé tie ako my už dlho sa tiež tomu venujeme v našom centre a tiež si hovoríme, že už po toľkých rokoch by bolo naozaj potrebné, aby sme mali univerzálne navrhovanie aj v stavebnej legislatíve. A v podstate tie kroky sú pomalé a možno aj práve takéto centrum nám veľmi môže pomôcť v tom, aby sme teda dostali tie politiky aj do tej realizácie. Ďalej vzdeláva odborníkov, to znamená, že aj tie aktivity sú rôzne. Môže to byť konferencia, môže to byť networkingová, čiže nejaká taká, kde sa bude diskutovať aktivita. Potom to môžu byť rôzne také workshopy, kde sa pracuje spolu, kde sa riešia problémy spolu v tímoch. Čiže rôzne tie vzdelávania sú práve na webovej stránke zverejnené. Mnohé z nich sú aj online, čiže vy sa tiež viete pripojiť ktokoľvek, lebo sú to zadarmo všetky tieto vzdelávacie aktivity. Ktokoľvek sa môže pripojiť, vlastne cez tú webovú stránku si vyhľadať aktivitu, ktorá ho zaujíma a vlastne sa dostať práve na takéto zaujímavé podujatia. Taktiež pripravuje príručky, dokumenty o prístupnosti, čiže toto celé centrum už má teraz za aktivity vlastne od januára tohto roku už niekoľko príručiek, kde sú sumárne zhrnuté všetky vlastne, či už legislatívne predpisy, základné požiadavky na prístupnosť v rôznych oblastiach. Čiže je to veľmi dobré, že práve na tej webovej stránke nájdete aj tieto zdrojové dokumenty. Čiže naozaj si viete pozrieť, že čo je potrebné vyriešiť. Takže na webovej stránke nájdete online knižnicu,
To znamená, že tá online knižnica, ako som spomenula, ponúka tie zdroje, či už o bezbariérovom univerzálnom navrhovaní v rôznych oblastiach a môžete tam nájsť práve dokumenty z rôznych európskych krajín, či už prípadové štúdie, kde sa prezentujú nejaké dobré príklady z praxe, alebo rôzne iné dokumenty. Spomenula som aj to vzdelávanie, workshopy, semináre, konferencie, čiže vy sa môžete pripojiť na ktorúkoľvek európsku konferenciu, lebo všetky sú zadarmo, všetky sú online a hneď vidíte vlastne, ako sa riešia tieto veci aj v iných krajinách. Takže je to veľmi dobré, lebo vlastne takéto prepojenie, práve tá participácia všetkých nám veľmi môže pomôcť to posunúť tú Európsku úniu k lepšiemu. Čiže aj práve ten networking, tá participácia je veľmi dôležitá. No a taký ten nevyhnutný bod aktivít je aj hodnotenie prístupnosti. Lebo stále vravíme, že áno, máme už aj legislatívu, máme aj nejaké normy, ale stále to prostredie a stále napríklad aj tie služby nie sú prístupné. Takže aj toto je jedna z oblastí, že sa v každej krajine musí urobiť ten monitoring, vyhodnotiť sa, v akom stave sú jednotlivé oblasti a naozaj vlastne tam identifikovať aj tie problémy. Čiže, ako som spomenula, každý rok, je to na zhruba 4 roky, každý rok sa v každej krajine EÚ podporí 1 až 2 národné podujatia, to znamená nejaká konferencia, taktiež 2 workshopy na Európskej únii. My budeme v novembri robiť takýto workshop spolu s Normy, z univerzity zo Stavangeru a ešte aj s Írskou univerzitou, kde práve tiež budeme si vymieňať tie skúsenosti a bude to takým aktívnejším spôsobom, že budeme aj pracovať na nejakých témach. Potom networking, to sieťovanie vlastne tiež je súčasťou aktivít, čiže aj takéto podujatie je podporené práve z tohto Európskeho centra v každej krajine. Čiže ako náhle by ste treba mali záujem niečo zorganizovať, kľudne ma môžete kontaktovať a môžeme spolu vymyslieť aj na budúci rok nejaké zaujímavé aktivity. Kto môže byť súčasťou samozrejme takéhoto centra? Vy sa kľudne môžete prihlásiť aj ako samostatne za seba. Nemusí to byť vždy len nejaká organizácia. To znamená, že môžu to byť osoby so zdravotným postihnutím, môžu tam byť starší ľudia, ale aj teda rôzne organizácie. A samozrejme, my sa snažíme do tohto zapojiť aj verejné orgány, ktoré sú zodpovedné za tú legislatívu a tie politiky. Keďže sme na akademickej pôde, takže aj univerzity a školy, lebo keď nevyvzdelávame ľudí, tak samozrejme do tej praxe nám prídu ľudia, ktorí nevedia, čo je prístupnosť, čo je univerzálne navrhovanie a tak ďalej. Taktiež aj odborníci na tvorbu prostredia, aj tých musíme vzdelávať. Nie každý vie, čo je univerzálne navrhovanie, čo je prístupnosť prostredia, prístupnosť služieb. Čiže aj toto je veľmi dôležité. A samozrejme podporné technológie, asistenčné technológie, to znamená, že naozaj aj táto oblasť musí byť dobre zabezpečená a prístupná pre každého. Lebo môže zjednodušiť ten nezávislý život. Naozaj, my častokrát bez tých technológií sa nepohneme ďalej, môže byť prostredie perfektné, ale ten nezávislý život, často tie technológie nám uľahčujú. Aj keď to na prvý pohľad nevyzerá tak. A ako som spomenula, môžete sa zapojiť, či už cez Facebook, cez iné siete, ktoré sú k dispozícii. Dokonca, keď kliknete si práve na ten QR kód v tom dolnom rohu, tak sa priamo pripojíte tým, že vyplníte si dotazník a už ste v databáze, už vám budú chodiť vlastne tie informácie o tých aktivitách a môžete vlastne sa zúčastňovať týchto všetkých aktivít, ktoré samotné Centrum prístupnosti ponúka. Tu vidíte aj tú webovú stránku, na ktorej môžete nájsť všetky tie online knižničné zdroje, čiže publikácie, potom rôzne prípadové štúdie, krásne názorné príklady realizácií rôznych budov alebo aj iných typov prístupného prostredia a služieb. Čiže tie všetky informácie môžete vlastne získať priamo aj z tejto webovej stránky.
Ja by som vlastne, myslím, že to je všetko. Ak by ste mali nejaké otázky, kľudne sa ma môžete potom pýtať. A ja už by som teraz nechala priestor na diskusiu, keďže vlastne tá diskusia bude práve s ľuďmi, ktorí nám veľmi pomáhajú aj pri tvorbe tých politík, pri tvorbe dokumentov a mnohí z nich sú priamo zapojení aj do projektov, ktoré riešime. Takže ja odozdávam slovo kolegynke, docentke Leji Rolovej a samozrejme hosťom, ktorých máme pozvaných v rámci nášho bloku. Ďakujem pekne. Sme si to trošku preorganizovali, takže ďakujem pekne za slovo. A teda Zuzana povedala na úvod, že akým spôsobom my vnímame participáciu, lebo každý ten blok je orientovaný trošku iným smerom, ale ja teda tu pôjde v pozadí slajdy z nášho projektu, lebo ten veľmi súvisí práve s participáciou. My v rámci tohto projektu národného podpora univerzálneho navrhovania máme hlavným výstupom projektu návrh systémových opatrení a odporúčaní na legislatívne zmeny, tak aby sa tá prístupnosť a univerzálne navrhovanie dostali do národnej legislatívy. A tak ako Zuzana naznačila, my veľmi spolupracujeme s rôznymi organizáciami osôb so zdravotným postihnutím v rámci práve tohto projektu podpora univerzálneho navrhovania. A chcela by som teda požiadať, aby sa postupne predstavili naši diskutéri, aj teda koho zastupujú a z akej sú organizácie. Tak všetkým prajem pekný deň. Moje meno je Jana Filipová, som sluchovo postihnutá. Zastupujem prevažne nepočujúcich občanov, vediem organizáciu Asociácia nepočujúcich Slovenska, kde pracujem ako dobrovoľná štatutárka. Zamestnaná som v jej organizačnej jednotke Krajské centrum nepočujúcich v Žiline, kde poskytujeme sociálne služby pre všetkých sluchovo postihnutých v rámci kraja. Okrem toho sa angažujem aj v komunálnej politike, kde 3. volebné obdobie pôsobím ako mestská poslankyňa. Dobrý deň, prajem. Ja som Dušana Blašková, pracujem v Únii nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Mám na starosti rôzne typy projektov, aj osvetových pre širokú verejnosť, aj pre našich členov. V posledných rokoch sa venujem najmä zostavovaniu a autorskej príprave časopisu, ktorý informuje o takej každodennosti so zrakovým postihnutím. Snažíme sa mapovať všetky možné témy od legislatívy cez vzdelávanie, témy súvisiace priamo s očami, zrakom, novinky v technológiách, v sortimente kompenzačných pomôcok a podobne. A takisto sa venujem oblasti sprístupňovania kultúry, teda múzeí a galérií. Dobrý deň, ja som Marián Kozák, som z Košíc. Pracujem v organizácii Inklub Košice, predtým pod názvom Detský klub zdravotne postihnutých detí a mládeže. Sme zmenili názov toho roku. No a pracujem tu ako sociálny pracovník, venujem sa hlavne otázkam osobnej asistencie, potom sa venujem nezávislému životu a všetko, čo k tomu patrí. Venujem sa svojej pomocnej skupine, ktorú máme v našom domove sociálnych služieb pod názvom Partia z Inklubu a venujem sa aj architektonickým bariéram, čiže ako čiastočný odborník z dôvodu ťažkého telesného postihnutia chodím aj spolu s ostatnými našimi klientmi mapovať rôzne architektonické bariéry v našom meste a v jeho okolí. Ďakujem. Ďakujem pekne za slovo. Som Tibor Köbel, pôsobím v organizácii muskulárnych dystrofikov. Pracujem tam ako sociálny poradca a prakticky sa venujem celej problematike osôb so zdravotným postihnutím, či už z pohľadu samotných osôb so zdravotným postihnutím aj ako ich pomocníkov. Pôsobím ešte aj v Národnej rade občanov so zdravotným postihnutím ako podpredseda, kde už viac sa venujeme obhajobe práv osôb so zdravotným postihnutím z celkového pohľadu.
A možno ešte by som uviedol, že zastupujem osoby s telesným postihnutím v Rade vlády pre osoby so zdravotným postihnutím. A keď už sme na tejto akademickej pôde, tak od zhruba samotného začiatku projektu Podpora univerzálneho navrhovania spolupodielam sa trošičku aj na tomto projekte. Ďakujem vám veľmi pekne. A chceli by sme teda v tomto bloku diskutovať hlavne o témach participácie v oblasti zabezpečenia prístupnosti, to znamená, aké majú skúsenosti s komunikáciou napríklad v rámci samospráv, v rámci rôznych politík, alebo aké by, povedzme, chceli dosiahnuť zmeny, aby sa zabezpečil nezávislý život. A na základe toho majú svoje predstavy o tom, ako by mala tá participácia v praxi fungovať. Takže na úvod by som dala slovo Dušane, že máte skúsenosti s nejakou participáciou v Bratislave. Mohli by ste nám opísať svoje skúsenosti? Pravda, že ďakujem veľmi pekne. Ja by som asi začala na úvod tým, že pokiaľ hovoríme teda o tej participácii, tak zatiaľ je to naozaj také viac menej dobrovoľné, že nedá sa povedať, že by napríklad mestské úrady alebo vyššie územné celky mali nejak tak automaticky nastavené, že musia počítať s ľuďmi so zdravotným postihnutím. Skôr je to naozaj akoby o ich dobrej vôli, o ich nejakej skúsenosti, o ich osobnej zaangažovanosti. Ale samozrejme, že tých príkladov dobrej praxe sa dá niekoľko nájsť. Ak začnem teda hlavným mestom, tak v Bratislave pred niekoľkými rokmi vznikla skupina Prístupná Bratislava, kde sú ľudia z organizácií, ktoré zastrešujú alebo obhajujú záujmy ľudí s rôznym druhom zdravotného postihnutia. Čiže sú tam odborní pracovníci, sú tam inštruktori sociálnej rehabilitácie, ale aj priamo nevidiaci a slabozrakí. Ak teda hovorím za Úniu nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Otvárajú sa tam viaceré témy, tým, že je to pomerne čerstvá skupina a tým, že sa dlho v Bratislave nič také nerobilo, tak je toho veľmi veľa, že na tie výsledky čakáme, ale samozrejme, že je obrovský úspech, že sa vôbec niečo také začalo robiť. V rôznych mestách sa takisto akože táto otázka otvorila. Keď sa posunieme trochu ďalej, tak celkom zaujímavým počinom bolo sprístupnenie Mestského úradu v Trnave. Bolo to sprístupnenie pre ľudí so zrakovým postihnutím. Vytvorila sa špeciálna aplikácia, ktorá nás sprevádza po tých priestoroch. Dozvedáme sa vďaka nej cez mobilný telefón, vedľa akej miestnosti sa nachádzame, akými oddeleniami prechádzame. Čiže je to taký prvý krok. Veľmi ústretové gesto urobilo mesto Nitra. Pred pár rokmi robila Únia nevidiacich v spolupráci s splnomocnicom vlády pre rozvoj občianskej spoločnosti projekt, v rámci ktorého sme vypracovali celú príručku o tom, ako sprístupniť mesto. Ale nie len ako odstrániť tie architektonické bariéry, ale ako napríklad vyškoliť ľudí, aby dokázali komunikovať s ľuďmi s postihnutím, aby bola prístupná napríklad internetová stránka alebo všetky mestské podujatie, ktoré sa robia. A v tej súvislosti vlastne by som rada teda poukázala na to, že často, keď sa povie človek s postihnutím, tak si široká verejnosť predstaví človeka na vozíku, ktorý má problém so schodmi, ak to tak úplne zjednoduším. Samozrejme, ľudia so zrakovým postihnutím majú úplne iné bariéry a úplne iným spôsobom ich potrebujú odstraňovať. Takže pre nás je v tejto súvislosti veľmi dôležitá aj tá informačná prístupnosť, aby sme o tom, čo sa deje, ako sa napríklad tie úrady otvárajú a sprístupňujú, vedeli. To znamená sprístupniť internetovú stránku, dbať na to, aby všetky písomné materiály boli napríklad čitateľné pre slabozrakých ľudí. A toto sa nevždy deje. My sa snažíme robiť veľkú osvetu v tomto smere. Robili sme školenia pre ZMOS, pre ľudí prvého kontaktu, ale naozaj je to tým, že oni nevnímajú toto akoby povinnosť, tak je to stále na tej dobrovoľnej báze a stále sa nám bojujeme, ale teda máme ešte čo robiť. Myslím si, že ale toto potvrdia všetci kolegovia, že to nie je akoby len problém ľudí so zrakovým postihnutím a ich začlenenia sa do spoločnosti, ale akoby o tých projektoch, ktoré mestá robia, sa my nevždy dozvieme práve preto, že na tej stránke nie sú v prístupných formátoch, nedokážeme vlastne napríklad posúdiť nejaké územné plány, nejaké plány mesta o tom, ako sa bude niečo debarierizovať.
lebo je to len obrázok, ktorý je pre nás neprístupný. Ten popis tam chýba, alebo je to naozaj vo formáte, ku ktorému sa nedostaneme. Čiže toľko by som asi za ľudí so zrakovým postihnutím na úvod, prípadne to ešte doplním, keď kolegovia niečo budú hovoriť. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, Dušane. Teraz by som chcela Mariana poprosiť, aby on povedal o svojich skúsenostiach so zapojením sa v meste Košice, pretože veľmi je aktívny a angažovaný a snaží sa o to, aby sa aj v Košiciach bariéry odstraňovali. Takže ja by som vám povedal o tom, ako riešime bariéry na Košickom magistráte, s ktorým sa snažíme spolupracovať. Čiže náš magistrát je vlastne umiestnený v centre mesta, a je umiestnený na veľkom, teda mimo centra, je umiestnený na veľkom kopci a problém je v tom, že tá budova teda je mimo centra a je veľmi bariérová. Je to socialistická budova, ktorá sa nedá len tak debarierizovať. My sme sa vlastne pokúsili, takto vám stručne popíšem, že ten magistrát má 3 vchody. Jeden, ktorý je hlavný, má vlastne zhruba 40 schodov, veľmi veľa. Jeden, ktorý je bočný, trošku mám tremu, je tam 18 schodov a vlastne ten je určený, teda je na ňom schodisková plošina a ten sa najčastejšie využíva pre ľudí so obmedzením pohybu, čiže hlavne s telesným postihnutím, ale je tam ešte jeden vchod, ktorý oni považujú ako ktorý vedie cez garáž a ktorý oni považujú vedenie magistrátu za bezbariérový, ale je tam rampa, ktorá je veľmi strmá a ktorá nezodpovedá normám univerzálneho dizajnu. Preto vlastne sme roky upozorňovali dávno na tento problém, lebo táto budova je veľmi stará, je z roku 1985 a nič sa neudialo. Pomohlo nám, keď sme minulého roku v septembri organizovali seminár s CEDou, s touto fakultou univerzálneho dizajnu a s nadáciou SOCIA, o tom, ako monitorovať prístupnosť verejných budov. A to nám veľmi pomohlo v tom, že sme získali vlastne také univerzálne dotazníky, ako to monitorovať. A sme to aj v praxi vyskúšali, že sme boli... No a tam ešte bol ten problém, že oni vlastne robili rekonštrukciu magistrátu, ale nerobili ju za účelom debarierizácie toho projektu. My sme sa to dozvedeli v podstate náhodou a keď sme na to poukázali, že to nie je dobre, tak sme rýchlo tam vlastne párkrát boli a sme im povedali, že je potrebné tú budovu debarierizovať. Najprv sme písomne kontaktovali nášho košického primátora, námestníčku primátora a hlavného architekta, ktorý nám odpovedal a bol nám akože najviac ústretový a povedal, že túto problematiku treba riešiť a sme sa spolu stretli. Vlastne ponúkli sme mu pomoc pri organizovaní vlastne týchto stretnutí, aby sa debarierizovalo. Medzi tým sme sa stretli aj s námestničkou primátora, kde sme ju informovali o tom stave a dosiahli sme to, že ten architekt nám podal pomocnú ruku, že prvé, čo urobil, vlastne sa stretol so zamestnancami a povedal im, že čo potrebujeme, čo je potrebné urobiť, aby sa debarierizoval tento magistrát. Čiže vlastne im vysvetlil, že ako majú komunikovať s ľuďmi s postihnutím, ich všetkých zaškolil na to, aby vlastne vedeli ovládať tú plošinu, pretože predtým, keď ľudia s postihnutím sa potrebovali dostať na ten magistrát, bola tam iba jedna pracovníčka, ktorá
keď mala dovolenku, tak sa nedalo tú plošinu použiť, ale potom sa, ako som už povedal, zamestnanci zaškolili a už všetci vedia ovládať tú plošinu. No a potom sme sa vlastne dohodli, že budeme v spolupráci pokračovať a pán architekt nám ponúkol spoluprácu v tom, že sa najbližšie stretneme 12. oktobra tohoto roku, poinformujeme ho o výstupoch, ktoré sme vlastne zažili a aj to vedenie je informované o tom, že sa to stretnutie uskutoční. Takže vlastne takto bojujeme s týmito bariérami a dúfame, že dobojujeme to do víťazného konca. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem a tu by som teda chcela povedať to, že sa nám veľmi nepáči, že musia ľudia so zdravotným postihnutím vchádzať osobitným vstupom, že vždy sa pri tej debarierizácii snažíme tých aktérov upozorniť na to, že všetci majú právo vstupovať tým hlavným spoločným vstupom. Takže aj týmto smerom je potrebné tie vyjednávania realizovať. A teraz by som chcela ešte poprosiť Janku, aby ona povedala, ako v Žiline fungujú, ako spolupracujú so samosprávou, prípadne aké iné aktivity vyvíjate na to, aby ste presadzovali svoje práva. Tak ďakujem pekne. Ja by som mohla povedať tým, že máme priamy kontakt ako osoby so zdravotným postihnutím, so samosprávou, nielen s Mestským úradom, ale aj so Žilinským samosprávnym krajom. Postupne pripravujeme aj materiály, čo sa týka bariér, napríklad v zariadení sociálnych služieb, kde máme presne zmapované, kde aké bariéry sú a budú sa postupne odstraňovať. Čo sa týka spolupráce, myslím si, že je veľmi dobrá. Podarilo sa nám založiť bezbariérovú komisiu, kde sú zapojení samotné zdravotne postihnuté osoby a takisto osoby, ktoré zastupujú napríklad z organizácií, ktoré zastupujú týchto postihnutých. Okrem toho sa nám darí ešte aj, čo sa týka rozpočtu, presadenia, keď tie položky, aby sme mohli postupne odstraňovať tie bariéry, ktoré doteraz neboli. Ide väčšinou o tie informačné bariéry, napríklad tento rok sa nám podarilo cez projekt zabezpečiť 15 indukčných stĺčiek. V minulom roku to bolo bezbariérové ihrisko, takisto titulkov až do divadla, takže naozaj sa snažíme informovať aj poslancov, aj primátora, že naozaj sú to takíto ľudia, že majú potreby nejaké. Takisto, čo sa týka kultúrneho života, máme vytvorený grantový systém, kde sa môžu vlastne organizácie zapájať do týchto grantov, aby aj zdravotne postihnuté osoby sa mohli zúčastňovať rôznych kultúrnych podujatí alebo podujatí, ktoré organizuje mesto. Takisto by som veľmi pekne chcela poďakovať organizátorom, že dnešné, teda toto stretnutie je naozaj prístupné nielen pre ľudí so sluchovým postihnutým, ale aj s telesným. A veľmi vítam to, že sú tu napríklad titulky, takisto je tu aj tlmočník. Prečo o tom hovorím? Ja sama som nepočujúca a veľakrát mám problém vysvetliť, prečo ja niekedy potrebujem tlmočníka, prečo rozprávam a prečo niekedy potrebujem vlastne tie titulky. Takže toto je naozaj prístupnosť pre všetkých a týmto by som chcela veľmi pekne poďakovať. Ďakujem. A ja ďakujem. Tak možno v týchto úvodných príspevkoch odznelo, že skutočne nie je to cesta jednoduchá a ľudia so zdravotným postihnutím stále musia bojovať o svoje práva a v rámci miest a samospráv presviečať ľudí a poslancov, aby nezabúdali na to, lebo nemyslím si, že by to bolo úmyselné, ale problém je v tom, že keď sa pripravuje nejaký projekt, tak sa pozabudne na to, že je potrebné do týchto procesov implementovať požiadavky ľudí so zdravotným postihnutím a tiež nie je celkom samozrejme, že by tí ľudia boli k tým procesom prizvaní. A tiež máme takú skúsenosť z praxe, lebo my teda často tiež bojujeme za ľudí so zdravotným postihnutím a v praxi sa veľmi často stretávame napríklad s tým, že oni radi prizývajú, teda tí predstavitelia politík, zástupcov ľudí so zdravotným postihnutím a nie priamo ľudí so zdravotným postihnutím, čo je obrovský problém.
podľa môjho názoru. Možno by túto skúsenosť vedel povedať Tibor Kobol, lebo on veľmi často komunikuje s mnohými ľuďmi so zdravotným postihnutím a určite má veľa skúseností. Aké systémové zmeny by podľa teba pomohli k tomu, aby tá participácia lepšie na Slovensku fungovala? Ďakujem pekne za slovo. Áno, je to stále sa opakujúca otázka, stále sa opakujúci problém v tom, že ako to celé docieliť. A ja som toho názoru, že keď potrebujeme hovoriť o riešeniach, ktoré by mali zlepšiť túto situáciu, tak predovšetkým by sme potrebovali na Slovensku sa dopracovať do takého štádia, kedy už budeme mať jasné termíny na riešenia, budeme mať jasno v tom, že ako tie riešenia majú vyzerať a rozhodne by sme mali realizovať v takej dohľadnej dobe, aby sme už nemuseli odkladať tieto termíny. Naše skúsenosti stále ukazujú, že nám nestačí vnútorné presvedčenie, ale na Slovensku strašne, a toto tu bolo aj v úvodných slovách spomenuté, že pokiaľ máme nejaké medzinárodné predpisy, ktoré sú záväzné pre Slovenskú republiku, práve tie nám pomôžu najviac v súčasnom období, lebo iniciatíva vznútra ako keby nenachádza dostatočnú podporu a ako keby tá iniciatíva nemala dostatočný tlak. To znamená, že pokiaľ tu máme nejaké nariadenia, napríklad Európskej únie, a tie, ktoré treba implementovať do nášho právneho systému, tak stále sa dostávame a skôr bližšie k tým riešeniam, než ako fungujú napríklad naše nejaké argumenty. Veď bolo tu spomínané aj to, že v rámci prístupnosti sa rieši úplne všetko, napríklad aj doprava. Tak keď si vezmeme, že koľko rokov máme tu rôzne predpisy na Slovensku a tá situácia je taká, trošku si pomôžem s nejakými číslami, ako príklad, že v rámci železničnej dopravy 389 staníc a zastávok neumožňuje na Slovensku prístup pre imobilné osoby a cestujúcich a predstavuje to 51% všetkých staníc a zastávok. A keď ideme ďalej, tak bezbariérových je 44,88% a čiastočne bezbariérových z nich 4,%. Takže sú to údaje z roku 2021 a ja si myslím, že toto je veľmi žalostné číslo oproti tomu, že koľko rokov hovoríme na Slovensku o tom, že majú byť bezbariérové rôzne možnosti cestovania. A číslami vás teda zaťažovať ďalej vôbec nebudem, ale ako príklad uvediem, že napríklad strašne veľmi nám to pomohlo na Slovensku, že nás dotlačili také predpisy ako nariadenie Európskeho parlamentu 1371/2007 o právach a povinnostiach cestujúcich v železničnej doprave. A takéto isté nariadenie platí aj v autokarovej doprave. A keď toto nariadenie začalo platiť, čo je samozrejme zaujímavé, že Slovensko aj v tomto žiadalo odklad účinnosti, ale keď toto na Slovensku začalo platiť, tak zrazu sme aj my, osoby so zdravotným postihnutím, pocítili, že sa ľady pohli. A jednoducho sa snažia tie ministerstvá, ale tu potrebujem povedať ešte aj ďalší aspekt celej tejto situácie, že keď tu máme medzinárodné predpisy, ako máme tu napríklad aj dohovor o právach osôb so zdravotným postihnutím a tento dohovor sa má aplikovať napríklad cez úlohy v Národnom programe životných podmienok osôb so zdravotným postihnutím, tak veľmi jasne znázorňuje postoj štátu to, že tie úlohy do národného programu väčšinou sformulujú zástupcovia osôb so zdravotným postihnutím a potom sa konajú rozporové konania s ministerstvami, aby sme ich presvedčili, že čo štát má plniť, to naozaj, aby prijali a začali plniť. A toto by malo úplne opačne fungovať, že my by sme možno len mali trošku pripomienkovať tie úlohy, ktoré si stanovuje štát a chce aplikovať a realizovať. Takže
Takže trošičku som poskytol taký pohľad do toho zákulisia aj, ale zároveň aj taký, obávam sa, že smutný pohľad do toho, že čo nás na Slovensku v skutočnosti dotlačí k riešeniam. A nechcem úplne paušalizovať, takže samozrejme sú aj pozitívne veci, veď jasné, ale v tomto smere je veľmi dôležité, aby sme začali chápať zodpovednosť štátu aj z pohľadu tých inštitúcií, ktoré aplikujú tieto predpisy do života. Áno, a veľmi by sme potrebovali ten strategický plán na podstupné odstraňovanie tých bariér všetkého druhu, lebo my nemáme nikde stanovený termín, dokedy je potrebné tie bariéry odstrániť a tým pádom sa to veľmi dlho naťahuje a ľuďom uteká život a oni potrebujú žiť teraz, hej? A nie potom niekedy o 30 rokov. Ďakujem, Tibor. Možno aj Dušana by mohla sformulovať, že vy potrebujete naozaj komplexné riešenia, že aké strategické kroky by mal tento štát prijať na to, aby sa vám v tejto republike žilo lepšie. Naozaj budeme do večera. No, ja s Tiborom môžem len súhlasiť, že naozaj, akože my darmo budeme niečo rozprávať, keď je to nevymožiteľné. Čiže bolo by dobré naozaj, keby sa tie zákony dostali do praxe a možno sa aj vytvorila nejaká komisia, ktorá to bude celé akoby kontrolovať a upozorňovať na to, keď sa niečo na začiatku bude javiť prístupné a o nejaký čas sa to zmení. Nám sa totiž často stáva, že ak sú napríklad kolaudované priestory, kde sú vodiace línie pre ľudí so zrakovým postihnutím, tak funguje to istý čas a potom zrazu sa tam objaví lampa, objaví sa tam smetný kôš, objaví sa tam nejaká letná záhrada, jednoducho niečo, čo nám akoby tú prístupnosť odrazu opäť odoberie a už nie tej sily, ktorá by to vrátila. Nevieme sa veľmi často dopátrať k tomu, kto je za to zodpovedný a kde sa máme sťažovať. Nehovoriac o tom, že niektoré napríklad tie formuláre na sťažnosti sú naozaj pre čítače obrazovky, ktoré nevidiaci používajú, neprístupné. Čiže toto je tiež taká vec, ktorá by nám veľmi pomohla, aby to nejak bolo mapované. Zároveň by som rada teda povedala, že áno, ľudia so zdravotným postihnutím by mali byť prizývaní, ale podľa mňa to teda neplatí tak, že čo človek so zdravotným postihnutím, to odborník na bariéry a hlavne na ich odstraňovanie. Mala by to byť naozaj nejaká spolupráca. Ja napríklad by som nevedela posúdiť bariéry pre slabozrakých, slabozraký by nevedel posúdiť, čo je bariérou pre mňa. Mali by tam byť podľa môjho názoru aj nejakí ľudia, ktorí sa naozaj tomu venujú, napríklad nejakí inštruktori priestorovej orientáciách, hovorím teraz za nás, ale samozrejme v spolupráci. My takto často chodievame skúmať, mapovať prístupnosť priestranstiev verejných v Bratislave a vždy je to naozaj kombinácia, čiže ide vidiaci, nevidiaci, často slabozrakí. Každý to pozrie naozaj zo svojho hľadiska a tie pripomienky sú tým pádom komplexné a dovolím si tvrdiť, že teda odborné. Ale toto je asi niečo, čo by naozaj na Slovensku malo fungovať. Niekto, kto to bude hodnotiť, posudzovať a opakovane hodnotiť. A možno aj naozaj pokutovať, ak by to bola jediná cesta, ktorá nám pomôže. Ďakujem. Tak áno, že tu je najväčší problém. Áno, sa páči. Ďakujem, aby som len doplnila, že najväčší problém u nás je to, že máme stanovenú legislatívu pomerne dobre, ale v praxi tá vymožiteľnosť trošku pokrývkáva. Čiže nemáme dobre nastavené tie kontrolné mechanizmy a to monitorovanie a takisto nie sú nastavené procesy tak, aby sa dali, povedzme, zvrátiť. Že ak je napríklad vydané kolaudačné rozhodnutie na bariérovú stavbu, tak už je vydané. Už s tým nedokážeme nič urobiť. Takže my naozaj potrebujeme urobiť nejaké legislatívne zmeny, ktoré budú presadzovať to vymáhanie, aby sa to dalo aj v prípade takého chybného kroku vrátiť späť, áno, a doplniť tie správne riešenia. Janka, a ty máš aké návrhy na to, aby sa implementovali do praxe niektoré vaše požiadavky, alebo čo by ste, aké strategické ciele chceli dosiahnuť?
Tak ja by som v prvom rade chcela zdôrazniť to, že aj keď máme niečo v zákone, to neznamená, že je to tak, hej. Že tá prax a skutočnosť je úplne iná. A napríklad môžem povedať taký príklad priamo zo Žiliny, že nám tam dali po celom námeste veľký kvetináč, hej, kde boli krásne kvety, ale oni si napríklad neuvedomili, že telesne postihnutí aj zrakovo majú s týmto problém, pretože keď išiel zrakovo postihnutý, tak mal pocit, že ten kvetináč na ňo padá. Keď išiel telesne postihnutý, vedľa boli stĺpčeky, takže neprešli. Takže toto je aj príklad toho, hej, že niekto si zmyslel, pritom ten kvetináč stal možno 2000 eur a ľudia so zdravotným postihnutím chodili za mňou, že tak na takéto kvetináče máme a pre ľudí so zdravotným postihnutím nemáme. Takže toto je taká tá ako keby ukážka tej praxe, že na niečo peniaze sú a na niečo není. Čo si ja osobne myslím, tak naozaj veľkú úlohu zohráva hlavný architekt, teda architekt mesta. Cez architekta by sa dalo naozaj veľa toho riešiť, od začiatku stavby, od prerábky a podobne, pretože architekt by sa mal vyjadrovať ku každej stavbe. Pokiaľ ide o novú stavbu, pokiaľ ide o prerábku, tu by možno bol aj priestor na nejaké všeobecné záväzné nariadenie, aby aj mesto cítilo vlastne nejakú tú povinnosť voči našim ľuďom, že naozaj tie bariéry treba pomaličky odstraňovať, lebo keď to neurobíme teraz, naozaj, ako si aj ty povedala, o tých 30 rokov už môže byť neskoro. Veľmi krásny príklad je tiež napríklad, prišli sme počas covidu do online svetu. My sluchovo postihnutí sme na to naozaj veľmi doplástali, pretože sme cez počítač nemali zabezpečené titulky, tlmočníci nevždy boli prítomní a keď sme sa chceli niekde prihlásiť, kto to zaplatí. Takže naozaj tým, že aj tá doba ide dopredu, aj tie digitálne pomocky, všetko, je potrebné začať už teraz. Ďakujem. No a teraz by som teda rada od vás počula, že akým spôsobom by ste si predstavovali, že by ste sa mohli zapájať napríklad do kontroly projektovej dokumentácie alebo povedzme už do kontroly a monitorovania tých bariér. Pretože v súčasnosti sa na Slovensku práve pripravujú vyhlášky k novovydaným stavebným zákonom a máme možnosť participovať na tvorbe stavebnej legislatívy. Ako už sme komunikovali s Úradom pre územné plánovanie a výstavbu, ktorý teda má kompetenciu tie vyhlášky pripravovať. A teda by som rada aj od vás počula, akým spôsobom by ste si vedeli predstaviť svoju prácu alebo participáciu na tom, aby sa kontrolovalo, či sa všetko zrealizuje správne, aby to slúžilo všetkým skupinám užívateľov. Marian? Ja by som povedal, že je veľmi dôležité, aj keď nie som nejaký odborník na normy, ktoré by mali platiť, ale je veľmi dôležité, aby ľudia, ktorí nemajú zdravotné postihnutie a sú v určitých funkciách, ktoré vlastne môžu, že majú kompetencie rozhodovať o tom, že ako tie bariéry sa budú odstraňovať, tak aby sa nás pýtali a prizývali nás, že čo je dobré, čo nie je dobré, lebo my doplácame na to, že častokrát nielen, že sú bariéry, ktoré sú z minulosti, ktoré sú pochopiteľné, lebo predtým sa na to nemyslelo, na ľudí so zdravotným postihnutím ešte pred dnešnou revolúciou, ale žiaľ vznikajú aj nové bariéry, či už architektonické, alebo aj tie ľudské, že stále narážame na nepochopenie zo strany určitých úradov alebo zo strany aj majiteľov obchodov a reštaurácií, ktorí aj častokrát neúmyselne, ale vytvoria nové bariéry, či už nové schody, že niekedy, keď bol jeden schod, vznikli schody 2 alebo aj 3, hej, lebo nejaká budova vlastne, keď sa rekonštruovala, tak urobili tam 3 schody, hej, ale neuvedomili si, že vlastne ľudia so zdravotným postihnutím to potrebujú, pretože ja si aj myslím, že aj nevidiacemu lepšie padne, keď sa nepotkne o ten schod, ako keď by sa mal potknúť. Schody ja osobne nemám rád, pretože sú veľkým problémom,
Takže by som možno ešte povedal, že stále by, lebo máme ešte taký problém, aj keď je to dlhodobé, ale je problém, ktorý sa týka železničnej dopravy, aj mestskej dopravy u nás v Košiciach, že častokrát sa nedostaneme tam, kde by sme chceli. Čiže chceli by sme aj slobodne cestovať a nebyť odkazaní na to, že môžeme cestovať len vtedy, keď nám to umožňa, by som povedal, zo strany železníc. Keď chcem cestovať a potrebujem, tak mám právo cestovať, kedy chcem, v ktorú hodinu chcem, ktorýkoľvek deň. A častokrát narážame na to, že napríklad keď si objednáme vlaky z Košic, tak častokrát železnická spoločnosť Slovensko nám nedá plošinu vtedy, keď potrebujeme, ale dá nám vtedy, keď nepotrebujeme cestovať. Čiže je to dlhodobý problém, ale ja to len preto spomínam, lebo toto sú bariéry, ktoré my ovplyvniť priamo nevieme, ale chceli by sme, aby sa odstranili, aby spoločnosť chápala naše potreby a aby všetci boli spokojní, pretože keď sa debarierizuje celé Slovensko alebo aj Európa, tak všetci ľudia budú mať z toho osoch, pretože je to pre všetkých, nielen pre určitú skupinu ľudí. Ďakujem pekne. To bolo výborné, čo si povedal na záver, Marian, lebo skutočne máme z rôznych vedeckých štúdií a zo štatistík preukázané, že bezbariérovosť potrebuje 30% obyvateľstva. Sú tam zahrnutí seniori, ľudia s malými deťmi, s kočíkmi a dokonca je dokázané, že bezbariérová budova má vyššiu cenu na realitnom trhu, lebo je kvalitnejšia z hľadiska prevádzky. Hej. A Tibor, ešte by som chcela teba poprosiť, máš veľmi veľa skúseností aj s tým, že robíš v Národnej rade občanov so zdravotným postihnutím, že aké opatrenia by podľa teba pomohli na to, aby sa nestávalo, že sa niektoré, povedzme, bezbariérové riešenie postupne stratí, že akým spôsobom by sa to dalo vymáhať, alebo ako by sme mali podávať napríklad sťažnosti, kam by bolo treba tie sťažnosti podávať? Dovolím si odpovedať na túto otázku trošku tak s okľukou, cez to, že keď hovoríme o kvalite prístupnosti, tak ja stále vnímam túto problematiku, že na počiatku majú byť odborníci. To znamená, že tu laická verejnosť samozrejme môže sa zapájať, ale my predovšetkým potrebujeme kvalitných odborníkov, kvalitne robené stavebné projekty, a tu potrebujeme tú dôležitú kontrolu, lebo všetko dodatočne naprávať je jednak ekonomicky náročné, aj obťažnejšie. To znamená, že po tej prvotnej kontrole kvality aj všetky tieto bežné procesy v rámci celej tej výstavby mali by prebehnúť veľmi kvalitnou kontrolou a až potom tá široká verejnosť, myslím si, má svoje pole pôsobnosti, kedy môže poukazovať na to, že tu a tam nejaká chyba sa vyskytla, nastala. Skôr myslím si, že je to zodpovednosť úradov a tých, ktorí naozaj tie projekty vyhotovujú. Ale k tej otázke. Trošku taký príklad z praxe nás strašne veľmi trápi a tu je aj to miesto pôsobenia verejnosti, že rozmohol sa taký jav na Slovensku. Za posledný mesiac 3-4 také podnety som mal, že riadne skolaudované objekty, ktoré relatívne aj boli vyhovujúce, majú priľahlé povinný počet parkovísk vyhradených pre osoby so zdravotným postihnutím, respektíve s obmedzenou schopnosťou pohybu. A po kolaudácii zrazu sú speňažené, vypredané, respektíve niekoľko ich je zlúčených do užších parkovacích miest a takto dávajú do komercie a tie povinné počty sa vytrácajú. A naša legislatíva je relatívne bezzubá, že čo ďalej. Lebo môžeme sa síce nahlásiť na stavebný úrad, ale kedy dôjde k náprave a či vôbec dôjde k náprave, to je obrovská otázka. Takže na jednej strane je tá
akoby predstava, že tá verejnosť môže nejakým spôsobom túto oblasť ovplyvniť, ale na druhej strane narážame na ten problém, že aj keď by sme prekonali to, že to nie je bonzovanie, to nie je nahlasovanie, to nie je niečo nekalé, že poukazujeme na takéto veci, ale následne prakticky ani nemáme tú nádej, že ten stavebný úrad, povedzme, má také páky, že hoci dočasne zruším, poviem laicky, úplne možno blbostú kolaudáciu, alebo jednoducho pod nejakou sankciou dokáže donútiť toho už majiteľa. Jednoducho toto na Slovensku nefunguje. A kým nefunguje, tak žiaľ nevidím veľkú šancu na urobenie tej hrubej čiary, že od tohto momentu je koniec, už budeme stavať len prístupne a jednoducho už nebudú sa vyskytovať ďalšie také veci, ako mňa to strašne veľmi trápi, že dúfam, už sa zmenili tie podmienky, ale veď predsa aj tie ročné, a pomôžeme, ako sa volajú, tie ocenenia stavieb. A tam neboli kritéria prednedávnom, čo som ešte pozeral ohľadom prístupnosti. Áno. A to je smutné z môjho pohľadu ako užívateľa. Áno, naozaj aj Komora architektov teda sa touto témou veľmi nezaoberala, ale v poslednom roku nám umožnili v rámci tohto projektu, aby sme urobili workshop v rámci celoživotného vzdelávania o prístupnosti. Čiže znovu je to o tých postojoch ľudí. Že žiaľ je to tak, že my vzdelávame architektov na Fakulte architektúry o univerzálnom navrhovaní už od roku 1995 a máme to ako povinný predmet. Čiže tí mladší architekti už o tej prístupnosti vedia relatívne veľa, ale je tam ešte celá generácia architektov starších, ktorí majú ten najväčší vplyv a sú to tí starí architekti, ktorí o tom univerzálnom navrhovaní veľa nevedia a máme aj takú skúsenosť, že sa často o tom ani nechcú veľa dozvedieť. Čiže je to stále aj o tej osvete a tých systémových opatrení, k čomu som teda chcela dospieť aj touto diskusiou, je naozaj veľmi veľa a není to len napríklad o vzdelávaní, o propagácii, o zmene legislatívy, ale podľa môjho názoru a dlhodobých skúseností je to hlavne o dobrom nastavení kontrolných mechanizmov a dokonca aj sankčných. Pretože na Slovensku je to tak, že kým nám niekto nehrozí nejakou sankciou, tak veľmi ťažko sa ľudia dajú presvedčiť, aby niečo urobili pre to verejné blaho. Ak dovolíš, len toľko ešte k tomu, že veľmi príkladom bolo to, že došlo u nás k tej zamatovej revolúcii a zrazu tie prvé prístupné bezbariérové veci nám prichádzali zo západu, kde to bolo úplne kultúrou zaužívané, takže nákupné centra, investori s novými benzínovými pumpami. Konečne my, osoby so zdravotným postihnutím, sme mohli cestovať aj dlhšie bez toho, že sme nemuseli si naplánovať, že pri štarte a cieli dokážeme ísť akurát tak na vecko. Takže to je to, že má to byť obsahom takej základnej kultúry toho národa, že je to jednoducho neprípustné, je nemysliteľné, aby sme tu mali bariéry. Tak ďakujeme a chcem sa opýtať publika, či máte nejaké otázky na... Nech sa páči. Áno, dobre. Ja ešte by som rád veľmi pekne poďakoval všetkým tým organizátorom tohoto seminára aj pani docentke Rolovej za to, že to veľmi dobre viedla. A ešte by som povedal, že mne ešte chýba trošku taká, viete, pružnosť určitých vecí. Lebo napríklad ja veľmi často jazdievam s mojim osobným asistentom do Viedne a my tam si všímame rôzne bariéry, ako sú tam riešené veci. A častokrát sme si všimli, že keď sa tam pokazí napríklad výťah, tak sa opravuje v noci, aby tí turisti mohli ho využívať cez deň. Čiže vlastne taká tá pružnosť, že by sme si z tej vyspelej krajiny, alebo z tých vyspelých krajín zobrali to, že urobiť všetko pre tých ľudí, aby mali komfort a aj keď sa niečo pokazí, aby to netrvalo dlho
ale aby tá pružnosť bola väčšia, aby sme sa nevyhovárali jeden na druhého, ale snažili sa vyhovieť jeden druhému a budeme sa mať všetci lepšie. Ďakujem. Dobrý deň, prajem všetkým. Ja som len chcel naviazať na pána Tibora Kobela, keďže sa venujem teda dosť často železničnej doprave a vlastne robím osobného asistenta už 12 rokov a cestujem po celom Slovensku s vozičkármi. Takže chcel som len poukázať na to, že toto je naozaj pravda, čo ste povedali, teda takisto to snažíme sa to mapovať, snažíme sa to teda riešiť. Aj keď som síce len možno pozorovateľ, nie som človek, ktorý má na to priame kompetencie, ale naozaj, tak povediať, bijeme tú železnicu, teda, že snažte sa, robte niečo preto. A naozaj ja strávim vo vlaku pomerne strašne veľa času, pretože jednak pracujem v Čechách, robím národného rozhodcu na Boči ešte k tomu a vlastne venujem sa osobnej asistencii už 12 rokov. A strašne veľa cestujeme, no a takisto teda ja s tými železnicami samozrejme vždy, keď treba objednávať tie plošiny, tak už oni ma tam už poznajú, čiže človek im to povie na rovinu, že teda chcem povedať, že nie je to o tom, že by sa tie železnice nesnažili, ale častokrát je tam taká stopka, že proste akože nedá sa, niekedy nedá sa ísť tam a človek sa snaží im proste dať nejaké návrhy riešenia, aby to teda fungovalo. A zase na druhej strane musím povedať, že mnohokrát sú takí, ktorí oni sa nám naozaj snažia vyhovieť. Nejde to o to, že by nás proste poslali kade ľahšie, že teda určite si to nedovolia. Ale mám teda prehľad o tom, že keď napríklad teraz v roku 2010 alebo aj v roku 2019 alebo 2018 bolo nejaké, teraz neviem presne, ako sa volal ten projekt, a nakupovali sa zmodernizované alebo moderné vozne a kúpili sa bez plošín. To znamená, že napríklad osobné vlaky do Popradu chodia nové, ale nemajú plošiny. Hej? Čo je pre mňa nepochopiteľné proste, že ako je možné, že niekto dovolí, keď sa tu ideme baviť o týchto prístupoch, že jednoducho sa to stane, že oni kúpia a povedia, však máte nový vlak, ako buďte spokojní, ale toto nie je lebo to jednoducho pre nás tento vlak je nepoužiteľný. Hej? Takže človek sa snaží toto riešiť. A teraz takisto z hodou okolností o týždeň cestujem do Prahy s vozičkárkou jednou, čiže tiež sme to teraz vybavovali a z hodou okolností práve som vyšiel vonku, som dostal kladnú odpoveď od železnice, že mám všetko vybavené. Takže a chcem povzbudiť ľudí, ktorí naozaj možno, lebo treba cestovať tou verejnou dopravou. Netreba si povedať, že sa to nedá. Hej, nemôžeme si povedať, že sa to nedá. Treba naozaj sa snažiť, tí, ktorí aj možno nemajú auto, alebo ktorí teda by radšej cestovali vlakom, alebo tými autobusmi a tak ďalej, treba jednoducho výjsť von z tej ulity a treba sa snažiť poukázať na to, že teda my máme právo cestovať tou bezbariérovou aj železničnou dopravou, aj verejnou dopravou, aj mestskou hromadnou dopravou. Čiže som rád, že ste toto spomenuli, že ste naozaj, vidím, že ten prehľad veľmi ma to zaujalo, takže dúfajme a verme a teda snažíme sa spolupracovať na tom, aby to bolo čím ďalej, tým lepšie. Tak len toľko k tomu, ďakujem. Dobrý deň, Tatiana Winterová z Únie nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Ja by som tak iba chcela doplniť ešte našu kolegyňu Dušku, že aby tak teda nevyznelo všetko len negatívne, takže naša organizácia sa už dlhé roky ako venuje prevencii odstraňovania dopravných a architektonických bariér. Vlastne máme vytvorené aj samostatné oddelenie, ktoré zastrešuje túto tému. A po tých všetkých ako peripetiách a aktivizovaní sa v tejto oblasti sa nám podarilo vlastne nastaviť systém, že v rámci Bratislavy všetky stavebné úrady sa na nás obracajú s tým, že jednou z povinných ako potvrdení je aj vyjadrenie našej organizácie, či daná buď nová stavba alebo rekonštrukcia je prístupná z pohľadu zrakovo postihnutých. Ako nie je to celoslovenská situácia, týka sa to Bratislavy a okolia. Dostávame informácie teda o rekonštrukciách aj z iných častí Slovenska. Aktuálne sa dosť bortíme
napríklad s mestom Banská Bystrica, kde vlastne máme na to vyškoleného špeciálne pracovníka a tá komunikácia s mestom Banská Bystrica je dosť ťažká a vlastne odmietajú túto ponúkanú spoluprácu, takže áno, je to úplne iné v inej časti Slovenska, ale v tej Bratislave to už funguje dlhé roky. My skôr práve sa snažíme o to, že je toho strašne veľa a to oddelenie má obmedzené kapacity a k nám chodia naozaj všetky proste posudky, takže my sa vyjadrujeme ku všetkým stavbám, rekonštrukciám. A naša ambícia je práve to, aj preto sme mali projekt v rámci programu Erasmus+, ktorý bol zameraný na prístupnosť a okrem teda prístupnosti ako v rámci komunikácie služieb, tak bola aj táto architektonická prístupnosť. My sme vypracovali metodiku vzdelávania vlastne v oblasti prístupnosti architektonické pre osoby so zrakovým postihnutím a snažili sme sa robiť školenia pre zamestnancov odborov stavebných úradov a vlastne ten smer je, že by sme práve privítali, ak by na stavebných úradoch boli títo odborníci, ktorí by vedeli akože tieto vyjadrenia dávať a my proste konzultujeme veci, ako sme ochotní sa zapájať do všetkých konzultácií, ale táto agenda je už tak rozšírená, tak náročná, ide teda len o Bratislavu a okolie, že to takisto nie je cesta, ale zase musím povedať, že naozaj tá pozitívna skúsenosť aspoň v tomto je, že aby to tak nevyznelo celé úplne negatívne. No. Ďakujem. Ja to už nechcem predĺžovať, ale z toho, čo Zuzka Čerešňová hovorila o tom Európskom centre prístupnosti, myslím, že to, čo by nám pomohlo, keby Slovensko tam muselo podávať správu, alebo keby boli nastavené tie kritériá prístupnosti. A to obyčajne zabere, že keď nejaká európska inštitúcia to zhodnotí ako nie je dobré a pomenuje tie oblasti, kde to proste nefunguje, tak niekedy to zabera. Niekedy, nehovorím, že stále, ale niekedy to zabera. A druhá vec je, že Lea, keď hovorí, lebo prístupnosť je jedna oblasť, ale teraz tam vstupuje hygiena, bezpečnosť, požiarna ochrana, ekologické kritériá. Keby existoval jeden predpis, ktorý by kumuloval všetky tie požiadavky na stavbu, čítanie prístupnosti, či by to ako nepomohlo, že by to bolo taký ako univerzálny predpis, ktorý sa musí dodržiavať pri každej budove, či by toto ako nepomohlo. A posledné, čo chcem povedať, je, že naozaj ľudia so zdravotným postihnutím nemôžu byť stavaní ako, že sú zodpovední za to, že nedostatočne vytvárajú tlak, pretože keď sa pozrie človek so zdravotným postihnutím na nejaký komplikovaný projekt, ktorý je na papieri, tak to by musel vyštudovať tu u vás, alebo by musel byť zaškolený vami, aby dokázal odborne posúdiť, že takto vôbec nemôže byť, ale čo môžu robiť, je, že by mali dostať väčšiu kompetenciu kontroly a aj tej návratnosti, že keď aj niečo už existuje, ale nezodpovedá to tým vašim potrebám, že sa to berie ako vážne zlyhanie. Ďakujem za názor. Aj teda končíme tento blok, aby sme dali priestor ďalšiemu bloku. Ďakujem pekne.